Už. Môžeš. Cez vrcholia Vora značka ide modrá. Turista si vraví, modrá to je dobrá. No a keď je dobrá, tak ju hneď prejdeme. Započať nový rok, na Javor pôjdeme. Treba začať plniť novoročné sľuby, či sa nám to páči, alebo neľúbi. Chodník primrznutý, blata len tak troška, čo lepších turistov z rana svrbí koška. Neviem po čom, ale to tak býva. Snehu je tu málo, ale to nevadí. Hlavne, že sú sťato nádherné výhľady. Stretnúť tu priateľov, prišiel som sem preto, na môj hriešnú dušu, veď to stojí za to. Priatelia známi, tak vás všetkých vítam, a keďže mám sucho v hube, za jeden si pýtam. Dajte mi za dva. Klamej, nechce vypiť. Včera na Púľane stal predseda oddielu vedľa mňa. Kde ideš, Ďuro, nezjať pálenku, ale nenaliavku ubaj. Ani sa mi neozval, som mu volal. Ale povedal zjať, nie naliať. Ámo, daj dobrý deň, ubia dobrý, ja som myslel, Vítaj. Aj tebe, lavička. Vítaj, Kanda, vítaj. Očan Dorot. Teba poznám, uľa. Ty máš ako Vítaj, ďalej? dobre, a povedz, po čo si prišiel. Vítaj, Kanda, vítaj. Vidím sa vydýchať. Horí, ohník horí taký malý, slaninka sa škvarí, voda, ktorí popíjajú s úsmevom na tvári. Tak sa patrí v novom roku s úsmevom na tvári. Nech trápenia a aj starosť nás veľmi nekvári. V novom roku vám ja želám zdravia a šťastia veľa. Nech na túrach turistických stretnete priatelia. A PS. Nech je lepšie to, čo príde. Nech nás planvo vždy obíde, nech nám všetkým slnko žiari, nech sa každému vždy darí, či v jeseni a či z jara, to vám praje ten, čo to tu tára. Ďakujem pekne. Sami potírame. Do kroniky. Ďakujem pekne. A zajtra nejdeš recitovať. Ešte dolu pri Vacovi budeme. Neviem, kde to. Zajtra nie je žiadna akcia.